V stredu 25. novembra sa opäť stretli poslanci nášho mesta, aby prerokovali záležitosti týkajúce sa fungovania Bánoviec. Pri vstupe do kultúrneho domu v Dolných Ozorovciach ich všetkých vítal takýto pohľad. V pracovnom programe bolo hneď niekoľko dôležitých bodov a tém. Jednou z nich, ktorej sa venovalo opäť viac pozornosti, bol práve zber separovaného odpadu. Určite si aj mnohí z vás všimli takéto preplnené nádoby prevažne na papier a sklo na kontajnerových stojiskách. Ešte na septembrovom mestskom zastupiteľstve poslanci schváľovali potrebné rozpočtové opatrenie, ktorým bolo treba navýšiť sumu na vývoz separovaného odpadu. Pôvodných 46 tisíc eur sa niektorým poslancom javila ako príliš vysoká čiastka na dofinancovanie vývozu separovaného odpadu za štvrtý kvartál roku 2020. Aj vďaka návrhu poslanca Dávida Holého, ktorý podporilo celkovo 10 poslancov, bol napokon schválený schválený finančný balík o tretinu menší. Aj preto musel byť nový vývozový plán prepočítaný, teda v konečnom dôsledku znížený na menší počet vývozov. Ja tento problém samozrejme vnímam, občania píšu. A rád by som sa k tomu vyjadril. A ja som veľmi rád, že sme spravili svojho času takéto opatrenie, pretože teda ja som si osobne robil nejakú štatistiku, prieskum, ja pevne verím, že aj odbor životného prostredia, že im toho naozaj pomôže nastaviť potom relevantne tie vývozy. Ja som si teda včera obišiel celý môj obvod, mám v telefóne 40-50 fotiek všetkých kontajnerov a ich naplnenosť. Aby som vedel, že v tom časovom rozmedzi sklo 6 týždňov nebolo vyvezené, alebo teda je tam výsledok toho šiestich týždňov naplnenosti a takisto papier máme momentálne zhruba tri týždne nevyvezený. Z toho, čo mi teda vychádza, naozaj papier ako taký máme preplnený skoro všade. Tam ten vývoz bude treba posilniť. Čo sa týka skla, tam je to naozaj individuálne. Myslím si, že aspoň v tom našom obvode je zhruba nejakých 20-25 tých kontajnerov na sklo plné. Ostatné stále sú rezervy, to znamená, že ten týždeň, čiže 6 dní máme do vývozu skla, podľa starého, tak áno, exponované miesta sú, sú plné, musím uznať. Podobnú kontrolu nádob si vo svojich obvodoch robili aj ďalší poslanci a veria, že tento pokus bude prínosom pri vytváraní plánu na zvoz separovaného odpadu do budúcna som rada za tento nazvem to taký ako možno experiment, ale bola to samozrejme aj rozpočtová opatrnosť, že sme do toho vlastne šli, lebo doteraz sa to nikdy neurobilo a nikdy sme nemali naozaj tie kapacity akoby celkom potvrdené. Dnes vieme, lebo ja som teda z okolností mala rovnakú činnosť ako on, že som si obchádzala obvod a teda fotila si koše. Bola som tiež zvedavá, ako to vyzerá vlastne v našom obvode. Na zastupiteľstve odznila aj potešujúca informácia, že už čoskoro tieto koše budú vyvezené a mesto by sa malo vrátiť k pôvodnému intervalu vývozu, nakoľko našli finančnú rezervu. Už na najbližšom decembrovom zastupiteľstve sa k tejto téme poslanci opäť vrátia, pretože ich čaká schváľovanie rozpočtu na rok 2021, s čím úzko súvisí samozrejme aj nový plán vývozu odpadu, ako separovaného, tak aj komunálneho. Tento plán už by mal zohľadňovať aj výsledky tejto skúšky, ktorá by nám mohla pomôcť zefektívniť vývoz separovaného odpadu. Napriek tomu ale treba nám všetkým znova pripomenúť dôležitú vec. Keď sa pozriete na aktuálne zábery od smetných nádob, zistíte, že opäť ľudia zrejme nepočúvajú. V mnohých nádobách je totiž vidieť neslačené krabice a ďalšie papierové obaly, a to už ani nehovoríme o tom, že sa v nich opäť nachádza aj to, čo tam nepatrí vôbec. Vôbec. Treba však dúfať, že nový plán, spoločne s našou snahou, nám pomôže vytvoriť oveľa lepšie prostredie pre náš život. Kompletnú reportáž z novembrového mestského zastupiteľstva, kde sa budeme venovať aj ostatným témam, vám prinesieme v budúcom týždni.